Takže nie, som čo? To nehovoril nedávno, že na súde sudca hovorí takto. Obžalovaný predseda družstva tvrdí, že zemiaky, ktoré sme našli u vás v pivnici, pochádzajú z družstevných polí. Čo na to poviete? Pán sudca, takto. Asi je nenormálny, bo všetci vedia, aj malé deti, že zemiaky pochádzajú z Ameriky. Presne tak. Zrazu mu tá škola bola dobrá. Z Ameriky? Z Ameriky, no, tak...